dnes som si pripravil veľkú špecialitku, dokonca dve špecialitky. Počkaj, toto sledujú ne, ľudia, čo sa ako vyznajú do aut, hej, že majme nejakú úroveň, vieš. Prestaňte mi kaziť video. Nič, nič. Chceš Supreme rukavice? Lebo tu hrdzu mi odhrdzíme. Prestaňte sa baviť o hovadinách, ľudia tu chcú vidieť prácu na aut. Nie, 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 už nechcem dobrady. Pane Mati, to tu celkom zrdavené. Ale podľa mňa sme v pohode s tým. A prišiel nám ďalší host. Tentokrát nezvaný, Peťo Sagan. To dobre do p***e, s p***ním sa pretekáme p***ám. Však ale nena fialovo. Jak si zostavila. To si ty doniesol. Počkej, sa to učím na spomeň, aby som to vedela povedať na video. Aby som nemusel počúvať jeho hovadiny furt. Takže, toto je pretočené video, pretože my sa v tomto momente nachádzame v Rumunsku, už keď to sledujete. Ale nebojte sa, dnes som si pripravil veľkú špecialitku a dovolte mi privítať dokonca dve špecialitky. Takže mi ich teraz dovolte privítať. Teraz. Není vás vidno, musíte ísť tu, ako keby. A možno Ríško tak záberovo by to tu sadlo. No. Tadá, dámy a páni, moje dve špecialitky, no. Už toto je známka toho, že to bude absolútny chaos, ja som to presne vedel. A začneme hneď. Takže nebudeme veľa rozprávať a vždy, keď sa to povie, tak sa strašne veľa rozpráva, hej, takže ideš. Ježko, už som zabudol, aké super ste otočí videa. Práme si tu malú túr, predtým než začneme robiť, ale chcel som sa ťa opýtať, či môžem to video nazvať, že herec s oteckou. Či to už není v kurze? Tak môžeš ísť domov asi, lebo to potom už nepotrebujem ťa. Vanes, takže dnes ideme robiť palivovú nádrž. Čau inak. Čau Ríško. Počkej, toto sledujú ne, ľudia, čo sa ako vyznajú do aut, hej, že majme nejakú úroveň, vieš. Skončili sme tuto, že tu je maliarský stolík, tam sú diely, to je všetko. Uh-huh. Ideme robiť, hej, to je túr. Uh-huh. Dodávku si už videl, čo si na ňu povedal, že je? Biela. Dám vám úlohu, uh-huh. Teda Vanessa možno vie, tak tebe dám. Čo je palivová nádrž, nájdi ju tu, je viditeľná. A on takýto je proste na videách. Môžem ti dať, že teplejšie, zimšie. Dobre. Zima, zima, teplejšie, teplejšie. Teplo veľmi, zapaľujú sa ti špičky. Úplne umrznutý si zimu. Á, teplejšie, veľmi teplo. Cítiš, ak sála teplo, veľmi dobre. Nezhoď prosím ťa toto, lebo to bude bolieť. Palivová nádrž. Áno, musíme ju odtiaľ dostať. Dobre. Inak ty si dnes jak dobre obločená. Teraz je ten moment na moju fashion prehliadku. Nie, to bude neskôr. Zatiaľ musím vymeniť baterku a musíš nám natočiť, ak bereme tú palivovú nádrž. Že musím točiť. Dobre. A čo teraz? Prestaňte mi kaziť video. Nič, nič. Chceš Supreme rukavice? Áno. Originál? Tak má byť. Ak ste sledovali niekedy moje staré videá, tak viete. Ak ste nesledovali, mali by ste vedieť, že moje stretnutie s Ríškom vám dá zabrať. Mne hneď dala zabrať rozliatá nafta. Nevadí, fixli sme chemikálie a pustili sa do roboty a Vanes zatiaľ zistila, kde sa to vypína. Ty vieš, kde sa to vypína? Toto? A je tam dosť. Užiteľná. Kokos, koľko tam toho je? A pozri, a ešte ide. A to má byť taká zelená nafta. To som asi v živote nevidel naftu. No, ono to časom... Časom to, hej, však ty sa vyznáš v nafte. Diagonála tej nafty sa väčšinou upraví. Tom, keď vypočítaš pi minus Pythagorova veta, tak ti vyjde zelená. Jak to? Najpodstatnejšia vec, ktorá teraz sa musí udiať je, že nič sa nesmie dostať dovnútra. Musí to byť úplne, že toto musíme celé zataviť. Ešte natočiť pred a po. Tak a teraz ju tam strčíme takto. Toto ukáž. Poď sa. Že, toto sa príjemne. Tak to si zadaš šrbovať.
musím povedať, že donesiem pracovné oblečenie. Tak ja som myslel, že ti to napadne, nie? Že keď ideme robiť na dodávku, takže sa zašpineme. Ja som vedel, že budeš takto pracovne využiť. A čo si čakal, že čo budeme robiť? Popozeráme, pokecáme. Wow. Toto sú tie príjemné časti. Lebo tu hrdzu mi odhrdzíme. No, ja som rozmýšľal, že zajtra by sme to mohli pokračovať. Akože. A tak toto chodí. Auta, hej? Auta riešime. Takže prestaňte sa baviť o hovadinách. Ľudia to chcú vidieť prácu na auta. Však, ale ja riešim to, aby sme to auto dokončili. Mila, hej? Je, to z tejto strany, ale nevyzerá, že by... To mám dať dole? Nie, to nejak... nie, hej, to tam. Všimol som si, že s príchodom Adama prichádza aj entuziasmus pracovať. Chopili sme sa drôtených kiev a šrubovákov a pracovalo sa zodpovedne. Až do momentu, kým som na ihrisko neprinesol novú hračku. Hotovo. Aspoň vidíme, kde sme to ešte neočistili. Kožu je to boli to? Pohodne. Je to akurát, hej, Vanesty? Si presne, že takto pod okom by si si to fúkol. Veď to do brady, tak cez bradu. Nie, už nechcem do brady. A toto, dáme pani, je veľký Richard Labuda, hej? Nezabúdajte, že ešte druhá strana tej nádrže je, hej? Šupí to presto, jak sa hovorí. Ale podľa mňa sme v pohode stihli. Vyzerá celkom slušne. Tuto trošku sa mi podarilo dať tú farbu dole, lebo bola tuto úplne prostopená napitá. Tu zase tebe sa podarilo pekne sa tam cez tú hrdzku dostať. Máme sa ukážiť, jak si na tom. No, ty si to tam tiež pekne prebodovala. Máme tu toho veľa. Áno, takže ešte na tom robotky dosť, ale dobre sme pokročili. Už teraz vyzerá trošku inak, hej? Horšie vlastne. Dobre, Iško, takže nelúčime sa, lebo zajtra sa ešte vidíme. Dojdeš? No, chcem. Vyzerá, že galbánsky automechanik, chyba tiež len opálenie. Cigu ešte potrebujem. Bleď, pane Mati, to tu celkom zrdavené. Dobre, Iško odchádza a vidíme sa v ďalšom strihu pri ďalšej práci, ako to už poznáte. Vidíš, pozri, a toto je ono. Čiže toto je plavák, hej? Toto je plavák a on jak ide hore. Tak sa dotýka kontaktu, tu to niekde bude svietiť kontrolka, že máš, vieš, že ešte máš dojazd a tak to ti to povie hore. Vyzerá pekný aj inak. Hej, vyzerá celkom zachovalo. No. Hlavne toto si budeš musieť kúpiť nové. Tesne, však to tam ešte nechaj, nie? Či? Odlož ho, nech ho nestratíš, lebo akože nevyzerá nejak, že sa dneš zle. Pozri sa, ešte je celkom pekné. Ale vidíš, už tuto je rozšľahané, čiže keď už má nové, je lepšie. Dobre, lebo sme práve riešili, že teda treba opraviť aj plavák. Takže... Neopraviť, len vyopraviť. No zisti, otestovať, tak lepšie povedané, otestovať. Je naozaj pravda, že ak by som to tam dal a nefungoval by ukazovateľ paliva, tak by som ju musel znova rozmontovávať, čo by bolo teda, čo by sa mi nechcelo. Takže mi Juraj pomohol ho vybrať, takže v tomto stave to máme. Len neviem, no čo s tým vnútrom vôbec. Musím počkať na Adama a budem ho s tým obťažovať už 78 krát. Už som sa o to pýtal, že mi povedal kamienky. Nemám to jak tými kamienkami, lebo ono sa to dá, že do miešačky nafta. Či nafta, naftová nádrž sa dá, že do miešačky. A ona sa krúti so šutrami vnútri a tie ju vyčistia. Len to je taký manéver, ktorý neviem, či ja zvládnem zvrať, lebo nemám ani miešačku a... ani kamienky. Mňa vždy zaujímalo, že ako vlastne funguje plavák. Nikdy som ho nevidel samozrejme, lebo je to v nádrži a prvýkrát v živote to vidím, videl som sa to nepozeral. Takže môžem to ukázať vám všetkým, ktorí ste to nevideli tiež, ako takéto niečo funguje, tak toto konkrétne z tej trojky vyzerá si takto tento plavák. Tu sú takéto kontakty s takýmto plieškom na spodku, ktoré vlastne keď sa dostanú hore, tak je, viete, že je vlastne nádrž plná. Keď sa dostanú dole, tak ukazuje vlastne rezervu. Neviem, či ukazuje aj T3 rezervu, ale minimálne podľa mňa zasvieti nejaká kontrolka, hej, že málo paliva v nádrži, keď sa dostane takto dole. Idem to teraz zabaliť a nech sa to nepoškodí a pokračujeme v čistení nádrže. Vybrúsená nádrž je vybrúsená a prišiel nám ďalší hosť. Tentokrát nezvaný, Peťo Sagan. Vítaj. Čo on také hovorí?
sa tu pretekám. Ja, tak ešte raz ma uveď. Peťo Sagan. No dobre, do p***e, s k***ním sa pretekáme. Áno, áno, mám vtipných kamarátov. Ideme sa pozrieť na to, že čo hovoríš na natretú dodávku. Ty si tuším natretú vôbec nevidel, že? Super, biela. Ďakujem. A už ideš domov, alebo jak? Idem. Ja som si myslel, že to predošlé video je také slabšie, ale... V tomto momente som dobrusil také najväčšie bordely obidvoma kotúčmi prostnými, ktoré sme tu mali, teda drátenými, alebo ako sa volajú. A teraz potrebujeme opäť naše obľúbené mliečko. No a ideme to odrdviť a to už bude vlastne na dnešok finál. Ty si ma isto niek ohovoril. Jak sa ti, Leška? Nie, som hovoril, čo ideme robiť. Aha. Teda čo teda ty ideš robiť, nech sa páči. Ja idem prasovať. No. Jo, ale doštípali ma tie komáre riadne. No, lebo si nepracovala, teraz ti idem zachrániť. Nech sa páči. Ja som silná, emotivovaná žena. Tadá. No dobre, a pozor hlavne, nech to nezatečie dovnútra, hej? Prosím ťa, a túto pasáž tam nechaj hrozne dlhú, aby ľudia videli, že naozaj sa venujeme tej hrdzi. Že si to len tak akože nevymýšľame. Ja aj po tých komentároch minulých. Áno, toto není CGI. Naozaj odhrdzujeme. Tak počkaj, tak ja si tu takto sadnem. Jaj, to je životik. No a pracujeme. Tak budem ťa spovedať. Tak daj témičku. Čo je tvoja najobľúbenejšia vec týkajúca sa dodávky? Akože v zmysle činnosti? Nie, tak celkovo myšlienka dodávky. No najviac sa mi na tom páči, že v slove dodávka máš dávka. Že ako tá že to slovo, že dávka. Dávky sa mi páčia preto, lebo proste prídavok na dieťa napríklad, hej? Máš. Ideš sympatické na tom to, že dostaneš peniaze. Hej, sa mi páči idea, že niečo robíš zadarmo a vieš, že za to nedostaneš peniaze, ale dúfaš v to. Chápeš? Ukáži, jak sa ti darí s natieraním. Radšej. Wow. Však ale nena fialovo. Jak sa zastavila. Nerobí takéto, keď som po opici. Bože, nie. Nepila som alkohol. Zase. V každom videu, fakt. Nie, to je hrozný timing. Som tu raz za 3 roky a proste tak sa stane občas. A úplne vyzerám ako... Neviem sa k tomu ani vyjadrovať, len to budem zhoršovať. Kudne hovor. Ešte som nedošiel záberom. To si ty doniesol. A ty si to vypila. To tiež nie je pravda. Donatierame a ideme domov. Už fakt akože v dnešnom dni mi stačilo. Neviem, jak vám diváci, ale mne úplne stačilo. Ale je príjemne, že aspoň príjemne. Je príjemné, že aspoň príjemne. Máš na tých komárie, ich tu hrozne veľa. Tak, no tu ja točím video a rozprávam mimo videa. Čiže, zadná strana vyzerá oveľa znesiteľnejšie. Myslím si, že toto bude bohate stačiť trošku okefovať, trošku šrubovačikom prejsť, lebo vidím tu niekde také vyduté časti. A potom na ne zoberieme karboško, budeš karboškovať, dobre? Hlavne to poväčšinou rovná plocha, takže to nepôjde, ak tá druhá ano. Strana vie, že zle musíš do tých oný. Áno, toto budeme mať hnedkaj, jak sa hovorí. Ja typujem 20. No a to je presne toľko, koľko máme denného svetla, keďže sme tu prišli o koľko je hodín? 6. A dneska sme prišli neskoro, lebo som vydával dnešné minulotýžňové video dnes, lebo je nedeľa, hej, takže... No a dúfam, že to video ste videli predtým, ako pozeráte toto video. Ešte. Ak ste ho nevideli, tak vieš, kde vyskočila teraz karta, ukáž. Ty kokos. A ešte takto, že stop. To čo znamená? Že ak ste nevideli to predošlé, tak choďte kúkať to predošlé a tuto... My vás počkáme stop. Tých 17 minút zatiaľ, hej. Takže... Dobre. Ešte 17 minút máme čakať. Áno, toto ukáž, pozri sa. Toto je plná zaujímavé pre ľudí. Toto, tieto servítky sú väčšie, jak... Jak ja, skoro. K mojej hlave to porovnaj. Pre alergíkov je toto poklad. Že viete, jak sa potešil, keď to uvidel, že nemáš tu servítku a že tam si zober z tohto, on... Wow! Prečo už pracuješ? Čo od toho? Ty cítiš vínne za včerajšok? Cítim víno? A zase to tu máme. Ideme natočiť, nech Bača nemá všetko len také oficiálne a nudné.
Dík Ríško, super si natočil a tak pokračujeme. Nerad prichádza Karboška a na túto čas som sa veľmi tešil. Ja som bol včera opichaný jak Ježko a som tu. Pichaný jak Ježko? No, že lebo to ono vystreluje a potom som to všade napichané v nohách. Kým ti to nepichne do očí a do tváre, tak je to v pohode. Najlepšie navnadenie na robotu, počúvaj. Pozve, lebo sa to veľmi rýchlo krúti a nedaj do toho prstu. Tu máš radu. Aj pozera sa? Mhm. Máš to teraz na pomalu rýchlo. Poď si ako, jak ti bude dobre. Jak sa to tam... Ne, to zapni, nie? Ne, tým gombikom. Nie, však týmto, čo si to robil. Aha! Aby som nemusel počúvať jeho hovadiny furt. Čo? Ríško. Ty ideš odhrdzovať a Vanessa ti ukáže ako na to. Sa sedí alebo pracuje, či ako teraz? Keď sa to učím na spameť, aby som to vedela povedať na video. No ide vlak teraz, takže teraz nič nehovor. Lebo nebudete nič počuť, čo si sa naučila. Ale ja viem... Presne, nepročujem organický komplex. Tak akože točím si to tak, aby ľudia videli, že jak ste to dneska spravili, tak väčšinou to ste urobili vy. Za čo vás chválim. No a toto ešte spravila Vanessa. A toto sú, vieš, čo si vlastne Vanessa robila? Toto sú uchyty. Riadenie vnútri o palubovku. Takže toto, keď si urobila zle, tak nebudeme vedieť zatáčať nikdy. Ríška, tebe ďakujeme pekne. Tebe ďakujeme pekne, že si tu s nami posedel. Že si ocenil príjemnú atmosféru prostredia. Uh-huh. Tvoje posledné slova. Dobre, už nejde vlak, nevyšlo mi to. A bol by to super, keby išiel teraz vlak. Môžeme dať taký strih, prosím. Tvoje posledné slova. Nechala ma žena. Zlomi malými deťmi doma. Nechala ma žena s dvomi malými deťmi doma. Nechala ma žena.